Haló, čo? Twitch drama? Čo sa deje? Haliente hrodí na stream. Á! Á! Twitch drama, Twitch drama, Twitch drama, Twitch drama, Twitch drama. Pome! Ahoj, Fifko. Ale nie, ja to myslím seriózne. Ja to myslím úplne seriózne. Povedz mi úprimne, Fifko, na rovinu, že ťa proste baví Fortnite. To nemôžem myslieť vážne. Nebaví, nehrám to. Raz za čas si dám na videjko a je to prča na pár minút. Preto to točím na začiat, však ja hovorím, vieš, to je, vieš, tu nie je ani čo riešiť. Keby ma to nebavilo vôbec, tak to netočím, ale raz za čas si to skúsim. O, raz za čas, bracho, raz za pol roka, tak to je tiež za čo, vieš. Potom bol celkom priateľský, tak sme kukli, čo hovoril pred tým, ako som došiel smejúci sa smajlík. Ukáž, jak? To normálne, sa furt stiažujú, že točím Fortnite nekrát za rok a pýtam tu supera kreator, takých dementov by som normálne, by som im zrušil. To bolo na mňa mierené, povedz to ešte raz, tý hlupák. Budú podporovať, podporujte tú moju peňaženku a nasierať tým všetkých, ktorí sa furt stiažujú, že točím Fortnite nekrát za rok a pýtam tu supera kreator, takých dementov by som normálne... A že je to pravda, brácho, nehraj sa na chuja, to je jediné, čo robíš. Popravde, povedz mi, kedy naposledy bolo tvoje video, bráško. Ale ja to sme s tým vyrozprávali s Alienom raz na streame. Ja som bol v tom, že sme s tým vyrozprávali raz na streame, že raz sme to riešili. Ja nechávam. A to nebolo vôbec mierené na neho. To bolo mierené na tých ľudí, čo písali komentár, lebo s ním som to mal v hlave už uzavreté. Aj on to hovoril, ale s ním som to už v hlave uzavrel, lebo sme to raz na streame vyriešili. To nebolo na neho mierené. Mne chodili práve správy na Instagrame od ľudí nejakých a na tých to bolo mierené. Lebo jeho som mal v hlave už uzavretého. Idem už do faka odtiaľ. Idem hrať radšej osu. Ja som fakt som bol v tom, že už proste raz sme to už zase sme riešili, mi tu hádzal aj donaty správy a sme si to vydosprávali a ja to nežijú. Ja s nikým nechcem byť zle, hej, ja som úplne v pohode. Dobre, ja teraz vôbec neviem, čo som robil. Keď som ti dal donáte, tak to robíš L-U-L. Záleží, kebyže ten donate po tebe chcem, tak to robím pre peniaze. Abo kebyže ti poviem, že by som bez toho donatu nestreamoval. Pozor. Kedy som ja povedal, že by som bez toho super kreatúru nehral. To bolo dobre, to bolo dobre, to bolo dobre. Ale keby som ja začal hrať Fortnite s tým, moje prvé videko z Fortniteu bola spolupráca. Hej. Áno, bola. Priznávam, bola to spolupráca. Ďalšie videko z Fortniteu nebola spolupráca a nemal som tam ani kódik. Kódik som zrobil až neskorej. Teda keby začnem hrať Fortnite s tým, že si založím kód a hneď začnem s tým hrať, tak OK. Môže mi dať čo povedať, ale ani to nemusí, ani to nemusí byť pravda, že to hrám kvôli tomu kódiku. A niektorí mostek kódik riešia ja to tak. Ja proste to, čo som bol na tom videjku, to nebolo aj, to nebolo vôbec na neho, to bolo na ľudí, čo prehnane riešia tie kódiky. No ty vole, ježiši, tak niekto si dá kódik môj, niekto si dá kódik iného. Tak ty vole, každý si dá kódik, aký chce, a prečo by som mal byť kyslý, keď niekto si dá kódik niekoho, kto to hrá za pol roka, mi to tak jedno. Ty vole, nech si dá aj kódik mojej mamky, ktorá nevie, čo je Fortnite, ale mal by som úplne, že spokojný s tým. On by to mal považovať za výhodu, nie? Keď ja natočím Fortnite raz za pol roka a ten kód sa resetuje raz za 14 dní a on to streamuje denne, tak to je potom pre neho výhoda, nie? Aj. Chlopci, sorry, ešte mám Fortnite len na 20%. Dá sa to už updateovať, Ak chcete ešte teda nejaké kvalitné Fortnite playe, musíme počkať spoločne. Ďakujem každopádne za host, ctený host od Haliena. A čauko. No, konečne. Ja ti ukážem druhú stranu Fortniteu, pretože ja verím, že ťa to bude baviť, keď ti ukážem tú stranu Fortniteu, ktorú ti nikto neukáže. A máš kodík už Fifko v šope? Takže ready. Máš? Koho? Či máš kodík Fifko v šope už? Len Fifka. Nikoho som tam nikde iného nemal. Toto nie sú ale Fortnety. No to sú. Poď. Toto je celkom easy, to sú prvé levely. Jak si skapal? Poď, ja som nemohol byť čárovi, hej? Ale aký rozdiel medzi týmto? Leží, to je prvý level! Jak môžeš skapať? Aký rozdiel medzi týmto a Minecraft minihrami? No toto je lepšie. To čo si povedal? Dobre. Lepšie ako Minecraft, hej? Dobre, no vermi, tu máš aj CS-ku urobené. Ty, jak si furt skapal? Lebo niektoré ma odrážajú a ten posledný ma neodrazil. Toto je ale... Takto? Budeš parkour master. No, výborné, výborné. A potom skupne, výborné. No. A teraz pozri, ono to vyzerá, ako keby to bolo nebezpečný bol, ale legit je to proste klasická kocka. Poď. Ja si musím zvyknúť na tie, vieš, výborné, zvyklivosti a výborné, tak. No, to už pôjde. To je pašák, Urobíš toto, rozbehneš sa z boku, vyskočíš a stočíš tú myšku. To si myslíš, že zvládneme? Ja v to osobne dúfam. Skoro. Ale chýbal ten výskok. Minecraft kopíruje. Som tu, máš kropáša do hlavy. Nebudeš mi veriť, ale na tomto je zaseknutý 90% ľudí, okej. Leží, že to dal bez umrťa. Leží, to bolo good. Leží, actually. Actually to hodím sem a rozbehnem sa, hej? Áno. Co to bude? Hej, actually.
ta zelená je úplně ten nejjednodušší level, čo tu vůbec tej hraje. Myslím, že jednoduše, ako toto, už to nebude. Som tam. Já neverím. Som tam. Legit neverím. Actually, stačme zrník a šipovím. 3, 2, 1 teraz. Jak teraz, keď už som bol vo vode? To ti stačí skočit do toho portálu, to prostě daj po celá impulsku, abys tam skočil. Čo může být ťažšie? Neverím tomu, že si to netrafil. To je easy, to bude takto. Použím. A dvakrát skoč. Ano. Ty, ja prvý. Toto je ono. Ano, actually som to dal. Ještě Saori, lepší černý portál než černý anus. To bolo dobré, no. Som tam. Ty si to dal na druhý pokus. Čo? A neviem ako. To bude... na dlhšie. Ne, to dáš. Snaž sa úplne od konca plošiny odraziť a tebe to pôjde. Joj! No, ty si to dal? Legit. Ja už pre istotu radšej to hovorím tak. Ej! Ahoj! Do fucka! Nezabúdaj na to S-ko v tom vzduchu, to je actually dosť užitočné. Tak ty mi actually povieš, že drž V-čko a potom povieš, že drž S-ko. Áno, pretože V-čko keď chceš dopredu a S-ko keď chceš ísť dozadu. Výborne, a teraz do toho portálu? Ja to tam... Posledný vzrhý! Mačkám to tu proste, my sme tu nejaký skore boár z toho až. No, mali teda kúsok bližšie podľa mňa, ako mohli by ako tak. No práve. Dobre, výborné. Výborné. Ale jak mám ďalej skočiť? Ja ležiť nechápem, čo ti dá tomto lirový problém. Ležiť. Teraz pozor. Ejo. Som ti chcel povedať, toto sú actually trepy. No, actually jo? Nemusíš robiť nič, actually, v tomto leveli. Som to dal actually. Teraz jediné, čo ti stačí, na konci proste stlačí medzerník. A navodnem sa, super! Teraz od vrchu toho auta sa prosím odraz sem hore. Mhm, tak. Presne tak, hej? Jak si to dodrhal? Snowball? Gulovačka? To je trošku iná gulovačka, nie? Nie. Actually, ono čo to robí je to, že ti to, že ťa to odrazí a dá ti to snežné nohy, aby si sa akoby šmíkal. To nebolo dobré. To asi bolo dobré. Vyťahni ma hore, no. No na to, že máš tmavý skin, aby si nemohol za vtáka vyťahnuť, nie? Tak tá, ha! No už to konečne videl. Tak čuchol. A počkaj, na zemi! Fú. Na zemi, bež, nezastavuj sa. A to bolo celkom easy, akurát ja som to rád, dement. Fakt, mali si pravdu. To som sa nejak bugol. Ja som sa nejak bugol a teraz... Nie som v hre. Mne to krešlo. Chceš tú dobrú správu alebo tú zlú správu? Tú dobrú. Tá dobrá správa je, že si sa dostal ďalej než všetci. Aha! A zlá je. Jak by si to musel skákať znova. Boha, dostal by som niečo na konci, nejaké vyznamenanie alebo dačo, o čo som prišiel? Bolo tam napísané GG, svietili tam farby. Bol si jeden biom dokonca. Ty si prešiel všetky tie najťažšie party. Boha, to sa môže stať toto, že to krešne hra proste? Sú tu aj veci, vďaka ktorému ťa dokážem, actually ti dokážem ukázať, prečo je to lepšie, než napríklad Minecraft minihry. Cach, to ti neuverím. Happy Halloween. Naša úloha je prežiť. Pome, to dáš. Tak to nemáš dobrého kamoša. Na prežitie. Aj. A to je nejaké veľké. Pozor, Fivko. Oni sú ale všade. Ty kokos, to má HP, jak si ja, Fivko. To má 500 000 života jeden. Oni mi už zjedli hlavu. Počkaj, keď pôjdeš na ten stôl, nemôžu na teba, poď za mnou. Dobre. Aha, to je takto, akože ideš na stôl asi pôjdeš. Áno. Myslím, že tá hra má nejak retardovane nastavené hitboxy. Ono to malo byť podľa mňa jeden zombík na jeden level, lenže keďže to robil nejaký retard, tak to plná na nás zabehli z celého domu. Aha, teraz máme pohodu. Zdá, že v tých miestnostiach tu nikto nie je. Počkaj, niečo hore počujem, tak to zase tým lebuje. Dobre, on takto ani nechoď hore, nechoď hore, Fisko! Aj! On je zaseknutý, si dajme do hlavy. Taký tlstý, že nevie prejsť. Ja, skápem. GG boy! My sme to vyhrali. Keď ukážem niečo, v čom ťa rozsekám na sračku. Oranžová. Ty si, to je červená. Máš sa dofejkovať. To som sa učil ešte takéto. Dobre by bolo, keby tam bol iný nápis, jak farba. Že chápeš white a bolo by to žltým. Konečne dáš to pre mňa. Toto je, učíme sa farby o Fortnite. No za černochom hovorí čierny, keď sú skutočnosti hnedý. Jako nie... Poď! Čo je toto? Ty si ma chcel zabiť! Aha. Každá ti dá niečo, zober to a máš nejaký bonus, sleduj. Táto by ti mala dať, myslím, vyšší skok. Vyskoč na to. A toto ti dá... Tak, to je dobré, super. To sa oplatí. Oranžová, okej.
Mně by to skoro jak žlutá než oranžová. JAJ! Čekám, až se zabiješ vlastně. To čo bylo? ne. Ty co jsi spravil? To co jsi spravil? Do čeho namíříš, na to se premeníš. Schovávaj se, já tě pojím hra, já se vypínám stream. Nikdy mě nejádeš. Jajaj. Zdrhám do faka. Já už nechci být tento krík. Ajaj. A přijdu jsem. Evko. Teraz ty hledáš mě. Jsem tak maličký, že mě nenajdeš. No, já jsem slepý, jaký bys to predo mnou, tak ne, nejdem. Čo mám robit teraz s tým pípnutím, ako? Kde se mi smíš? Čo dál, nepíš? Já nepozerám do chatu, Čo je smíšné? To já jsem tak malý, že mě nenajdeš. Jsem běhal teraz kolo teba, ty vole. Ty jsi tu já prý, ne? Čo mi se z nedopína? Já vím. Nevím, čo je smiešné, ja nechápem. Ty si môžeš skrečok, alebo čo? Nechápem, čo sa smiešné. Ale však ty sa nasrá smiešné, aby sa nepočul to výpanie. Čo? To je tu? Jo, přestaň! Ty si bol ta velká růžová ona? Počkej, ty si mi zdrhol teraz? Počkej, chat, vy jste to věděli? Jak jste to mohli vědět? Podle by se nezatarasil v dome, lebo některé cesty nejdou vyspět. To čo je? Jo, nechyba! Ty! Chladnička na schodoch, ako som Demin. Som Demin. A to si žijem. Musíš uznať, že Fortnite nie je taká zlá hra. Toto bola sranda, ale toto je všetko aj Minecraft, ako z iného pohľadu. Takže dokázal som ti aspoň trošku ukázať, že to vie vidieť sranda, hej? Je to pravda, lebo nie, lebo vieš, ako toto je presne moc pre tých, čo nevedia hrať tie, one, tie strelanie a takéto. Alien, ďakujem za sup. To dúfam, no. Krásne, zahrávam ma to pri srdiečku. To je ešte lepšie, ako dať supora kreator. Actually, legit EF9. Prisám na smrť svojej mami.